Je štvrtok 27. júna, v tento deň oslavuje svoje 56. narodeniny bývalý slovenský futbalista Ladislav Pecko. Vítajte pri počúvaní sporné noviny, grano športového podcastu portálu sportnet.sk, v ktorom si zrnieme to najdôležitejšie, čo sa počas včerajšieho dňa v športovom svete stalo. Slovenskí futbalisti si po remíze 1-1 s Rumunskom vybojovali postup do 8 finále Eura 2024. Slováci získali v skupine 4 body zo so skóre 3-3. Takto duel hodnotil muž zápasu Stanislav Lobotka. Tak ten zápas sme vedeli, že bude veľmi náročné. Rumunsko veľmi dobre bráni. Vedeli sme, že budú hrať na rýchle brejky, majú rýchlych tých takže sme ten zápas viac menej vedeli sme, ako bude vyzerať ale my sme sa stále snažili hrať tú našu hru, ktorou sa prezentujeme už počas kvalifikácie a ktorá nám je proste vlastná, z ktorej máme radosť a z ktorou sme úspešní. Takže sme šli do toho s jasným cieľom, že chceme vyhrať sa nám to nepodarilo, ale sme radi aj vlastne za tú remizu, že postupujeme vlastne do toho 8 finále a tieto trofeje, to je taká čerečnička na torte tým, že pre mňa sú viacej väčšie úspechy, tie kolektívne, že sme proste postupili, že vyhrávame, že sa nám darí a tieto vlastné ceny, to je taká, jak som povedal, čerešnička na torte, ale určite nie len tento zápas, ale ostatné aj zápas vlastne s Belgickom by sú zaslúžili všetci až od realizačného týmu až po všetkých uh, reprezentácií, lebo každý dáva do toho jedného dňa, či už v tréningu, alebo aj zápase dáva maximum a každý chce proste ten uh, zápas vládnuť, aby sme postupili a čo sa nám aj podarilo. V 8. finále sa slovenský Sokolí stretnú s Anglickom. Ako tento zápas hodnotí Lobotka? Áno, videli sme, ak uh, Anglicko včera hralo, sme ich pozerali. Uh, môžeme proti ním hrať, ale môžeme takisto hrať proti Španielom, ale momentálne to nejak neriešime. Užívame si to výťazstvo, ktoré bolo dôležité a vieme, či už dostaneme Španielsko alebo Anglicko, budú to náročné zápasy a ťažko už v tejto vyraďovacej fáze si môžete niekoho v úvodzoch rebríčkovo slabšieho prijať, takže uvidíme, koho dostaneme a keď niekoho dostaneme, tak budeme sa snažiť vyradiť, aj keď vieme, že to bude ťažké, ale hlavne budeme hrať svoj štýl hry, ktorý nám priniesol úspech či už v kvalifikácii alebo v tejto skupine. Slováci sa do vyraďovačky dostali druhýkrát pri svojej tratej účasti na finálovom turnaji majstrovstiev Európy v, v hre samostatnosti. Majú šancu prekonať svoje maximum z Euro 2016 vo Francúzsku, kde skončili na 14. mieste. Rumuní idú zasa ďalej z prvého miesta, v boju o štvrťfinále ich čaká Holandsko. Belgičania skončili druhý a na turnaji skončila Ukrajina. Futbalisti Gruzínska zase sen začne zvíťazili v zápase skupiny Jev nad favorizovaným Portugalskom 2-0. Pri svojej premiérovej účasti na majstrovstvách Európy vo futbale si tak prekvapivo vybojovali postup do 8 finále. Gruzínci postupili vďaka zisku 4 bodov a v tabulke 3. tímov Oskore predbehli aj Slovákov. Portugálci mali istý postup už pred zápasom. Ďalej postupuje aj Turecko, ktoré zdolalo Česko 2-1 a na šampionáte tak končí. Aké sú kompletné osemfinálové dvojice? Španielsko narazí na spomínané Gruzínsko, Nemecko na Dánsko, Portugalsko sa stretne so Slovinskom, zatiaľ čo Francúzsko s Belgickom. Na Rumunov čakajú Holandenia a Rakúšanov Turci. S Švajčerov výzvu Taliani, zatiaľ čo Slovákov preverí anglický výber. Bol ústrednou postavou SV Hamburg v boji o Bundesligu, no ani jeho 13 gólov na postup z nižšej súťaže nestačilo. Láslo Béneš však o najvyššiu nemeckú súťaž nebude musieť bojovať. Od novej sezóny bude hájiť Farby Unionu Berlín, ktorý sa tesne udržal v Bundesliga. Slovenský stredopoliar by mal do hlavného mesta prestúpiť za približne 6 miliónov eur, keď klub aktivoval výstupnú klauzulu. Kanadský hokejista Justin Ducharme posilnil HC nové zámky. 24-ročný útočník pôsobil v uplynulej sezóne v nižšej zámorskej súťaži ECHL. V základnej časti odohral 68 zápasov a získal 44 bodov, v play-off pridal 6 duelov a zaznamenal 2 asistencie. Ducharme je piatým potvrdeným legionárom, ktorý bude v najbližšej sezóne hrať za nové zámky gesto hodné šampióna. Ukrajinský boxer Oleksandr Jusik sa vzdal majstrovského opasku organizácie EBF, ktorý získal pred niekoľkými týždňami ako zjednotený šampión v ťažkej váhe. V majovom zápase sa saudsko arabskom riade zdolal na body Brita Tysona Furyho. Opasku sa vzdal, aby oň mohli 21. septembra bojovať Anthony Joshua a Daniel Dubois. Dal tak šancu konkurentom. Pôvodne si chcel Luzik ponechať opasok až do decembrovej odvety s Furym. Podľa pravidel by to však bolo možné iba v prípade, ak by bojoval proti vyzývateľovi, ktorého by vybrala IBF. Na dnes by to ale bolo všetko, ďalšie športové novinky vám ponúkneme zajtra ráno, ľučí sa s vami Martin Kozinka, majte pekný deň.